Slovenskí reprezentanti v hádzanej ukončili svoju púť na majstrovstvách Európy v Košiciach. Jedným z nich bol aj 20-ročný debutant, trebišovský odchovanec Marek Hniďák. Dobrý večer. Dobrý večer, prajem. Marek, povedzte nám, ako sa vám štartovalo na majstrovstvách Európy v Košiciach? Predsa len prvý debutujúci zápas proti Nórom, potom proti Litve a nakoniec proti Rusom. Ťažký krst ohňom. Tak tá nominácia prišla veľmi nečakane, čiže som ani nebol veľmi pripravený na to. Ale tak bolo to super, atmosféru si veľmi užil a som rád, že som si tento debut a takýto krst ohňom už odbil a dúfam, že to bude možno iba nadväzovať v budúcnosti. Čiže máte dôveru reprezentačného trénera Petra Kukučku, ktorý vás vyťahol vlastne z juniorskej reprezentácie, ale určite tomu pomohlo aj fakt, že momentálne hrávate v nemeckej tretej lige? Určite áno, myslím si, že s pánom Kukučkom sme sa stretli aj predtým a stále sme spolu dobre vychádzali a tento raz mi dal takúto dôveru a darí sa mi tento čas aj na klubovej úrovni, takže myslím si, že aj k tomu to prispelo a tým pádom som bol nominovaný. Na šampionáte ste zaznamenali podľa štatistík 5 gólov, vyhráte na poste pravej spojky, ste ľavoruký hráč, takže čo ste ešte mohli viac vymyslieť na tie súperové obrany, aby tie výsledky boli lepšie? Tak v prvom rade treba podotknúť, že som hral fakt proti svetovým hráčom. Myslím si, že toto je ten prvý fakt a mohlo to byť lepšie, stále to môže lepšie, ale tá tréma, tí diváci, do toho som mal trošku zdravotné problémy po prvom zápase, takže toto všetko dokopy vzýšlo k tomu, že som dal v úvozovkách len 5 gólov. Tak možno do budúcna už si uvedomiť, že keď som to dokázal predtým, tak teraz si dokážem zase a tých gólov možno bude 10-15 a tak sa to bude navyšovať, dúfajme. K tomu včerajšiemu zápasu, kedy už išlo o všetko, fakt ste nastupovali s takými zviazanými rukami, nohami, že s imperatívom musíme vyhrať o tých 6 gólov? Tak ja ako mladý hráč... Myslím si, že všeobecne. Popravde neviem. Myslím si, že úplne nepodarilo sa nadviazať na tú hru, ale na to nasadenie, aj tá emócia, všetko to tam úplne chýbalo. A tým pádom sme boli úplne odsúdení na prehru. Čiže myslím si, že ani Rusy nás neporazili, porazili sme sami hlavne v tom prvom polčase. Do druhého polčasu ste išli s úmyslom len neinkasovať ešte viac, aby sa ten náskok Rusov nenavyšoval. Tak my sme sa snažili hlavne sa sme vedeli, že pravdepodobne nevyhráme ten druhý počet 16 gólov, tak sme sa snažili aspoň sa rozlúčiť v dobrom s turnajom a zanechať ten posledný dobrý dojem. A myslím si, že aj keď to veľmi nešlo, lebo ani tá šťastia nebola na našej strane, tak sme minimálne bojovali a ten druhý počet sme pravdepodobne vyhrali aj gól. Aká bola divácka kulisa? Pomáhali vám fanúšikovia? Pomáhali. Myslím si, že ten zápas s Litvou, tam to bolo úplne najviac, tam to žilo, tam ak sa vyhrali, tak tam to bolo. To Norsko a Rusko, tam boli taktiež diváci, ale tam to nebolo také brúdové, ale určite lepšie ako nič. Je to veľká arena a aj tých 25% bolo dostatujúcich, tak myslím, že úplne super. Skúsme trošku ešte si zaspomínať na tejto palubovke, hoci teraz už vynovenej, ste robili svoje prvé hádzanárske kroky. Spomeňte si na niektorých svojich trénerov, ktorí vám tak učarovali pri tej hádzanej. Tak myslím, že úplne som začínal s pánom Matuškom. To bolo, neviem, ako som mohol, tak 90 rokov, popravde neviem, keď som začal. Mm-hmm. Potom bol chvíľku Radustot, potom bol pán Majovský spolu so synom a potom to bolo asi 4-5 rokov s pánom Kanalošom, ktorý myslím, že ma najviac sformuloval do tejto dnešnej podoby. Potom ste prestúpili do Košic, kde ste hrali za Kraus, Košice a potom Maďarsku. Tak v Košicách som hostoval po rok. A potom som naskytol vlastne možnosť Maďarska, toto som neriešil. Som chcel sa posunúť do také viacej profi úrovne, tak som išiel s tým, že sa mi padli, ale bola to výborná skúsenosť a potom vlastne v lete som prestúpil do Nemecka a tam doteraz posunul. Kto bol za tým prestupom do Nemecka? Ako sa to odohralo? Tak ja som nemal ešte úplne meno, potom Maďarsko, ale Robo Jano mi pomáha, on je taký akože... Manažer, ale ako je taký, ktorý ma smeruje týmito smermi, čiže on mal na tom dosť zasluhy. A tak, no. Takže je to veľké, bol som vo viacerých kluboch, kde som bol povedal fakt dobrý, kde sa darilo, boli tam finančné problémy, bola korona, bola to fakt ťažká doba, takže tak nejako to vyšlo na to Nemecko, mám pocit, že to tak právo malo byť. Aká je tam situácia v tých nemeckých kluboch? Myslím teraz podmienky a všetko, je to určite na oveľa vyššej úrovni ako na Slovensku? Tak keď si zoberiem, že slovenská mužská liga má iba vlastne extra ligu, ktorá je ten profesionálna a potom tá druhá liga, ani neviem, či sa hraje popravde a na to, že v Nemecku, ja čo hrám v tretej lige, tak my máme ešte 4 týmy,
čo znamená, že tam fakt tam starí chlapi, ktorí majú 40-50 rokov, si idú zahrať zápas, takže je tam možno nejakých 10-12 lík a to je úplne šialené. To je ako, že keď to porovnám so Slovenskom, to je neporovnateľné s tým, že to hrajú to ako futbal. Takže na Slovensku je tých 12 lík vo futbale, možno 10, tak toto isté je v Nemecku, ale tam to je, tam hrateľ zájomnosť je taký poloboch, tam sa to berú úplne inak. Čiže sa vám tam páči, vy tam aj študujete v tom niekde v blízkom okolí, alebo len hráte hádzanu? Tak ja bohužiaľ neštudujem, teraz som sa čisto chcel sústrediť na hádzanu a potom v budúcnosti, ak už budem mať niečo v stranách, budem mať trošku lepšie meno vo svete, tak potom by som sa vrátil v štúdiu. Jasne, tak držíme prsty, všetko dobre, nech sa darí. Ďakujem pekne.